V našom meste sa už pred niekoľkými rokmi usadila netradičná hra. Šúľaná je síce ešte stále pomerne neznáma, no napriek tomu má v Bánovciach čoraz širšiu hráčskú základňu. Stalo sa príjemnou tradíciou, že počas víkendu, na ktorý pripadá kvetná nedeľa, sa hráči Šúľanej stretávajú vo veľkom turnaji. Už po piaty krát sa v sále Mestského kultúrneho strediska v sobotu 1. apríla opäť zišla bezmála 30 nadšencov, ktorým táto hra učarovala. Na úvod opäť nechýbali ani tradičné slovenské makové šúlance, po ktorých sa len tak zaprášilo. V sále od začiatku naplno zavládla súťažná atmosféra. Do základnej časti v súboji jednotlivcov sa prihlásilo 28 mužov, žien aj detí. O tom, že je bánovský šúľanec turnajom v skutku medzinárodným, svedčí fakt, že tretina súťažiacich prišla tento rok z Českej republiky. A dobrá atmosféra, dobrá hra, mladí, nová krv, veľa sme mali návštevníkov Čiech. Dnes sa hralo tiež dnes super, je tu vždy rodinná atmosféra, uvoľnená, poznáme sa, hráme tu väčšinou tí istí domáci, pribúda zahraničných návštevníkov, tých bolo teraz viac z Českej republiky. Výsledky základnej časti určili víťazov dvoch kategórií. Najskôr patrili stupne víťazov najmladším talentom. Z petice detí sa na treťom mieste umiestnil Jerguž Niko a na druhom Adam Niko. Ten zaostal iba o 2 body, a to pri vyše 800 získaných bodoch za konečným držiteľom zlatej medaily, ktorým je Ľubo Bacho mladší. V súťaži žien sa medzi 8 dám na bronzovú priečku postavila Barbora Gašparová z Ostratíc. Strieborná medaila tento rok putuje do krajiny našich západných susedov. Odniesla si ju Marie Pechová z Valašských Kloboukov. Prvé miesto a pohár pre víťaza však zostal doma, v rukách Danky Balažovičovej. Dôkazom, že na Bánovskom šúľanci sa nemôžete nudiť, je aj pohotovo pridaná 1-aprílová minihra. O hráča, ktorý sa najviac priblíži výsledkom k nule. Cieľ bolo logický, snažiť sa o presný opak toho, čo hovoria pravidlá, teda trafiť čo najmenej pukov do jednotlivých otvorov. V skutku prekvapený z výsledného 1. miesta bol najmladší účastník, iba 5-ročný Šimon Holberg z Ostravy. Tohtoročná súťaž družstiev sa nevyhla zmenám pravidiel. Zloženie jednotlivých tímov si tentokrát hráči vylosovali, čo pomohlo zabezpečiť väčšiu vyrovnanosť. Správnosť tohto kroku potvrdilo aj napínavé finále, z ktorého napokon vyšiel víťaz medzinárodné družstvo s názvom Stoličky. Vrcholom celého dňa je hlavná súťaž jednotlivcov. Vyraďovacím systémom sa hráči dostali postupne cez štvrťfinále, semifinále až do finále. Nikto nevie, či sa domáci hráči tak zlepšujú, alebo českí priatelia tak zhoršujú. No v každom prípade niekoľkonásobný víťaz z Ostravy Marek Šťastný to tento rok uhral iba na bronzovú priečku. Vo finále sa tak stretli hráči v reprezentačných dresoch Slovenska. Jeden v modrom a druhý v bielom. Snáď kvôli televíznym divákom pri čierno-bielých obrazovkách. Duel bol konečne slovenský. Stretli sme sa kluboví hráči obidvaja. Tak tým pádom to bolo veľmi zaujímavé. Nie. Bola, super to bola. Celý čas sa mi hralo super. Skončil som po základnom kole na nie moc veselom 7. mieste, ale nakoniec som sa prebojoval do finále, takže šťastný. Prvú 5-ročnicu zvládol bánovský šúľanec takmer bez problémov. Plánom na teraz zostáva, že budúci rok sa začne písať história ďalšej 5-ročnice. Dovtedy sa do podobnej súťaže, ale v menšom, môžete zapojiť každú stredu pokojne aj vy.
Tento rok všetkých fanúšikov tejto hry čaká ešte jeden sviatok. Na prelome augusta a septembra sa v Holandsku pripravuje ďalší ročník majstrovstiev sveta. A ak všetko klapne, Banovčania by tam opäť nemali chýbať.